Vítame vás pri prvej epizóde nášho školského podcastu v tomto školskom roku. Prevedieme vás rôznymi zaujímavými témami, ktoré vás určite pobavia. Ak sa vám budú naše podcasty a nápady páčiť, nezabudnite nám nechať like a zdieľať to s kamarátmi. Nájdete nás na našej stránke školy, kde nájdete link na náš YouTube kanál. Nebudeme vás už zdržiavať a ideme rovno na to. Vítame nášho cteného hostia, pani knihovničku Nikolu Perháčovú, ktorá nás všetkých oboznámi s Medzinárodným dňom školských knižníc. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Som rada, že sa môžeme porozprávať o tomto dni, pretože školské knižnice sú dôležitou súčasťou školy a pomáhajú deťom objavovať radosť z čítania. Tak, začneme tým najdôležitejším. Kedy sa tento deň vlastne oslavuje? Medzinárodný deň školských knižníc si pripomíname každoročne 4. októbrový pondelok. Tento rok ho oslavujeme 27. októbra 2025. A odkiaľ tento deň pochádza? Kto ho založil? Tento deň prvýkrát vyhlásila v roku 1999 doktorka Blanche Wools, prezidentka Medzinárodnej asociácie školského knihovníctva. Odvtedy sa v školách po celom svete organizujú rôzne podujatia, ktoré spájajú knihy, čítanie a rôzne aktivity. To znie zaujímavo. A čo je hlavným cieľom tohto dňa? Cieľom je hlavne podporiť u žiakov dobrý a trvalý vzťah ku knihám, ku školskej knižnici a k čítaniu. My, knihovníci, sa snažíme, aby deti vnímali knižnicu ako miesto objavovania fantázie a zábavy, nielen ako priestor plný regálov. A aká je téma tohtoročného Medzinárodného dňa školských knižníc? Témou tohto roku je osobnosť a dielo Ľudovita Štúra, zapojenie používateľov školskej knižnice a členov miestnej komunity. Je to krásna téma, pretože si pripomíname Ľudovita Štúra, kodifikátora spisovného jazyka, politika, filozofa a národného buditeľa. Takže ide nielen o knihy, ale aj o naše dejiny a kultúru? Presne tak. Projekt chce prebudiť v mladých ľuďoch hrdosť na slovenskú históriu, jazyk a kultúru. Chceme, aby si deti uvedomili, aké dôležité je poznať svoje korene a vážiť si hodnoty, ako sú identita a sloboda. A kto organizuje tento celoslovenský projekt? Už 21. rok ho vyhlasuje Národný inštitút vzdelávania a mládeže. Každá škola na Slovensku sa môže zapojiť, napríklad prostredníctvom čitateľských aktivít, besied, výstav alebo tvorivých dielní. A čo chystá naša škola pri tejto príležitosti? Naša škola pripravuje viacero aktivít. Pre najmenších škôlkarov a členov jednoty dôchodcov chystáme divadielko o živote Ľudovita Štúra, prednes jeho básni aj ľudových piesní, ktoré počas života zbieral. Pre žiakov prvého stupňa budú tvorivé a objavujúce aktivity, kde sa deti zoznámia so životom Štúra a následne svoje výtvory spoločne vystavia na nástenke. Žiaci druhého stupňa spoznajú túto významnú osobnosť prostredníctvom kníh, videa a svoje poznatky si overia zábavným Kahoot kvízom. Na záver budú po škole chodiť skutočný Ľudovít Štúr, Jozef Hurban a Michal Hodža. Budú sa pýtať detí, čo sa o nich dozvedeli a porozprávajú im zaujímavosti zo svojho života. To znie výborne. A čo by ste odkázali našim poslucháčom na záver? Aby sa nebáli prísť do knižnice, aj keď len zo zvedavosti. Každá kniha v sebe ukrýva niečo zaujímavé a čím viac čítame, tým viac poznávame svet aj samých seba. Ďakujem pani knihovnička za milý rozhovor. A vám, milí poslucháči, želáme, aby ste si Medzinárodný deň školských knižníc užili a možno aj objavili svoju obľúbenú knihu. Ahojte!